Etapoch hovorí o rozpadnutom manželstve, životnej zmene, o objektivizácii žien, o tlaku spoločnosti na ženy, ktoré nemajú miery 90, 60, 90. Vyrastala v náročných podmienkach, no dnes je z nej jedna z najúspešnejších žien komičiek na Slovensku. Simona, vitaj. Ahoj. Prečo len Simona? No, prepáčte, odpadla som z toho úvodu a to bolo veľmi dojímavé. Až mám pocit, že tu nie som na správnom mieste práve ja. Ja myslím, že úplne na tom najsprávnejšom. Ďakujem ti. Ja som Simona iba preto, že ani z jednej z mojich priezvisk nie som úplne stotožnená. Jedno mám po otcovi, tam som nie úplne doma, a druhé mám po bývalom manželovi ešte stále. A neviem ešte koľko, lebo hrozne dlho to trvá vybaviť nový vodický preukaz, tie pasy občianske a tak. Takže zatiaľ som Salatová Simona. A ty, teda už si to povedal, že si rozvedená. Kysuce, to je miesto, odkiaľ pochádzaš. To je pomerne konzervatívna časť Slovenska. Asi to môžeme takto nazvať. Sú tam tradične voliči KDH napríklad dlhodobo. KDH? To KDH. Si optimistka. A je tam veľa veriacich. Ja by som rada povedala, že nie som z Kysuc. Originál, som z malej dedinky pri Žiline, na Kysuce som sa privídala. A sú tam, je to tam konzervatívnejšie. Ja ten región, tú oblasť mám veľmi rada, lebo tam mám moju svokru, ktorá je najlepší človek na svete. A vďaka nej som v podstate bola s mojim mužom tak dlho. Dokonca mám pochybnosti, že kvôli nej som si ho zobrala. Je to tam konzervatívnejšie. Ak by sme hovorili o KDH, tak sme naozaj optimistickí. Bohužiaľ sa to tam hemží zelenou a to je pre mňa absolútne nepríjemné. A vlastne pri voľbách Zuzany Čaputovej, tak to absolútne vykumulovalo a bolo to veľkým bodom, prečo ja som sa rozhodla, že definitívne chcem nazbierať energiu a ísť sem do Bratislavy. Lebo už som nevedela som to ustať. A hlavne, čo mne najviac prekážalo, je to, že ľudia tam žijú fakt v takom nastavení, že nezdieľajú medzi sebou názory, lebo sa boja. Vieš, tak radšej sa tvárim, že som túto ovečka spriaznená a bojím sa povedať svoj názor a hanbím sa za ňu vlastne. Funguje tam to, čo na Slovensku voláme, že tradičná rodina, a teraz myslím s tým všetkým dobrým, ale aj s tým všetkým zlým? To je ťažká otázka, či funguje tradičná. Áno, otázka je, či funguje tradičná rodina. Ja to vždy zvyknem hovoriť, že ja som síce rozvedená, ale to neznamená, že my, môj bývalý manžel a môj syn, nebudeme navždy rodina. Lebo on je otec, ja som matka, to je náš syn. Takže v akom pomere sa tá rodina chápe, vie, že neviem, či tradičná rodina a la hypotékový plagát ešte stále má reálne zmysel v tom, čo teraz žijeme, a nie, že regióny, vieš. Myslím si, že tam tradičné rodiny fungujú, ale či to tiež nie je v takom tom princípe, že prežívame každý jeden deň, aby nás videli v tom kostole všetkých štyroch spolu, lebo je to dôležité, aby sme tam boli spolu. To je, nepríde mi to ako naplnenie toho princípu. Ty si mala komplikované detstvo, vlastne si už viackrát hovorila aj o tom, že teda otec vás týral. Písala si na sociálnych sieťach, že teda potom boli problémy aj s mamou a že si aj so svojím súrodencom skončila v detskom domove. Dá sa to rodičom odpustiť? Určite áno, tak tam to bolo také rôzne, veľmi komplikované, lebo aj v detskom dome tam sme boli chvíľu, potom sme boli u našej tety, blablabla, bolo toho veľa. A či sa to dá rodičom odpustiť? Obom som to odpustila, oboch som vyhľadala. Keď som mala, ja som mala 18, vtedy som vyhľadala otca. Zistila som, že má novú rodinu. Nedopadlo to dobre, skončilo to tak povediac tak isto. A pri mame, tu som vyhľadala, keď sa mi narodil syn. Lebo som cítila taký pocit, že po 7 rokoch by som sa chcela pozrieť do očí a povedať si, že vieš čo, ďakujem ti, že si ma vôbec priviedla na tento svet a ukázať jej malého. No a tak som sa s ňou vlastne skontaktovala, chvíľu sme sa stretávali, ale opäť sa ten kontakt akože stratil, nedokázali sme to už udržať po tých rokoch. Ale ja som im to odpustila, nehnevám sa na nich, lebo všetko, čo sa ti má stať, sa ti musí stať. A niekedy mám pocit, že niektorí ľudia sú nejakými vykonávateľmi vôle, neviem, či Božej alebo prírody. Áno. Ty si písala na svojom Instagrame celý vlastne čas tohto príbehu a písala si teda práve o tých bitkách a napísala si, teraz ťa parafrazujem miliónkrát, že si miliónkrát videla policajtov od chrbta potom, čo ich teda k vám zavolali susedia. Easy come, easy go platilo už vtedy. Ten systém
v ktorom teda bola aj vaša rodina, v podstate absolútne zlyhal? Ja to tak vnímam. A nikto vám nepomohol? Ja to tak vnímam, určite to tak vnímam, lebo v podstate to týranie, to, o ktorom vedeli susedia, o ktorom vedeli ľudia v dedine, o ktorom vedeli rodinní príslušníci, trvalo niekoľko rokov, naozaj návštevy policajtov tam boli, neviem teraz už presne koľkokrát, ale keď si to uvedomím ako 7, 8, 9 ročné dieťa, tak naozaj boli tam tie návštevy a nikdy sa nič nevyriešilo. V podstate nakoniec sa to vyriešilo tak, že môj otec musel mamu zmlátiť na verejnosti, aby dostal nejaký rok a pol podmienečne. Takže príde mi to doteraz veľmi smiešne a preto neviem celkovo, ako si obnoviť dôveru v tieto naše zložky. Keby sa im niečo dialo, tak samozrejme, že s nejakou úctou na nich vzhliadam a prosím o pomoc, ale že by som mala vnútornú dôveru, že práve títo ľudia mi pomôžu, tak nemôžem o tom hovoriť. A teraz, okrem tej polície, hovorím teraz ale aj o tom spoločenskom systéme napríklad, že aj keď teda o tom ľudia vedia, tak a zavolajú, dajme tomu aj políciu, tak stále ako keby je to niečo, čo nie je vytlačené na okraj, násilie na ženách. Ale možno je to nejaká moja prezumpcia, opravom, ak sa mýlim. Vieš čo, keď si predstavíš, že by si bola v tej konkrétnej situácii, možno nie, akože tým príde ako veľmi silná žena, že dokázala by si sa postaviť dvojmetrovému chlapovi, ktorý je agresor, ktorý má moc ti proste jednu uvaliť a ty nevieš, či nespadneš dole zo schodov a nezomreš a tvoje dve deti, ktoré vlastne bývajú s tebou v susednom byte, nezostanú bez matky. Vieš, že dnes podľa mňa všeobecne žijeme dobu, kedy ľudia sa sústredujú na seba, čo je fajn, ale to nás aj privádza k tomu, že sa o seba viac bojíme a menej sa dokážeme báť o tých ďalších. Ale sama neviem, vieš, akože po tých rokoch, aj čo som to prežila, samozrejme, keď ja vidím nejaké náznaky týrania niekde, tak tým, že som to prežila, tak mám agresívnejšiu reakciu voči tomu. Ale keby som bola možno obyčajný človek, ktorý mal spokojné detstvo, tak prečo by som sa mala ja postaviť voči nejakému fakt agresorovi, ktorý môže ubližiť mne a asi si aj poviem, že však zavolajú druhí susedia. Vieš, taký ten efekt, ktorý funguje. Oni zavolajú a on sa to vyrieši. Potom prídem, potom poviem, že som videl alebo počul, ale... Rozumiem. Vieš. Ty máš teda malého syna. Hľadala si sa ako matka práve preto, že si vyšla z komplikovaného prostredia, že bolo to niečo, čo si riešila, že urobiť to možno inak, alebo ako, a bola si, riešila si tieto dilemy vôbec? Hej, vždy som si hovorila, že niekedy niektorí ľudia sú v našom živote preto, aby nám ukazovali, ako veci nechceme. A to som presne, že akože od mojich rodičov mala celú plejadu príkladov, čo vlastne nemám robiť. Čo je v mojom prípade to lepšie, keď mi povieš, čo nemáš robiť, niečo máš robiť. Takže mne to celkom zafungovalo a mala som obavy, dodnes ich mám, lebo ako matka sa stále vyvíjaš, ako človek sa stále vyvíjaš a stále mám tie obavy. A je to dobre podľa mňa, že si ich držím tak nejak pri tele, aby som nespadla skôr do takej ľahostajnosti, ktorá je dnes ľahká. Lebo ty ideš z roboty, ideš pre dieťa do škôlky, ktoré celý deň nevidíš, si vo svojom režime, si proste 8 hodín a vyzdvihneš dieťa a zrazu sa máš dostať do úplne iného režimu, ale popri tom ti chodia e-maily a správy, takže skôr sa snažím, že byť naozaj s ním. Ako, čo možno ani minulé generácie bez hľadu na to, či tam boli problémy alebo neboli, tak až tak sa to neriešilo. Vieš, decko, tam sa ono choď a hotovo, ale... Mám to tak na polovicu, zase neklame si. Ako sa má na Slovensku matka samoživiteľka? Ja mám nejaké kamarátky, ktoré sú v pozícii matky samoživiteľky a hovorili mi, že majú pocit, a teraz to je iba na základe správania sa v obchodoch, v škôlkach, to je jedno ako keby od spoločnosti, že sú nejaké druhoradé občianky, že sa takí ľudia niekedy správajú. A podľa aj štatistik sú matky samoživiteľky ohrozená skupina chudobou a podobne. Ako to je? Vieš čo, akože v tomto ja sa len začnem zorientovávať. Ale tak zhodou okolností som sa práve teraz tento víkend stretla prvýkrát s takou
s takou priamou reakciou na to, že som niekde sama s dieťaťom. Boli sme s malým na takom mikulášskom pobyte v nemenovanom úžasnom hoteli a tam sme boli tam strašne šťastné rodiny, všetci tam boli spolu, bolo tam veľa detí, boli tam animatorky, ktoré môjmu synovi sa venovali dvakrát toľko, lebo ja som tam bola sama. Takže vlastne ja som si ten pobyt podľa mňa užila najviac zo všetkých, čo tam boli. Ale keď sme odchádzali, boli sme platiť a predo mnou bol otec, ktorý deň predtým sa s nami rozprával, lebo boli spolu na masáži s môjim synom, môj syn bol na masáži. A hovorí mi, že a vy ste tu naozaj sama? A ja, že No, tak to ste si moc neužili. A ja, že práve naopak, že som si to úplne užila. A kto vám to platí? A vtedy som ostala, že vážne. Aha. On. Však chlap. Ale vnímam to trošku, začínam to pomaličky vnímať, že je to také znevýhodnenie, či keď riešiš od prenajmu, tam akože boli veľké výsluchy, že ako... Nemôžete mi to ako konkrétne rozpísať, koľko presne zarábate, by som videla, že či bez toho chlapa naozaj sa to dá. Ale čo ja viem, ja to chcem obhajovať absolútne, lebo aj pre ženy, ktoré sa rozhodnú ísť do toho, či s jedným, alebo s dvoma, alebo s troma deťmi, nie je to žiadna hanba, keď sa rozhodneš ukončiť nejaký vzťah, aj keď každý chce, aby vyšiel. Ale akorát som to včera na Instagrame odpísala jednej slečne, ktorá mi presne napísala, že takto ma strašne mrzí to manželstvo, to fakt nemohlo to dopadnúť inak. Tak som jej napísala, že dávaš si nádej sama pre seba na lepší život, tým dávaš aj tomu decku príklad a zároveň nemôžeš jazdiť na pokazenom aute iba preto, že má funkčnú prevodovku. Takže that's it. Neviem, či som ti odpovedala. Veľmi pekné prirovnanie. Áno, odpovedala. A si feministka? Fú, čo to znamená dnes, že? Aj Livia je feministka. Týmto ju srdečne pozdravujem. Feminizmus dnes, akože videla som včera knižku výbornú, nekúpila som si ju ešte, kúpim si ju, feministky nenosia rúžovú a iné klamstva. A to sa mi veľmi páčilo, lebo ja veľmi rada nosím rúžovú a veľmi rada robím všetky tie ženské, ako moji kolegovia hovoria, slepičárny. Počúvam ženské, úplne čiro ženské podcasty, také tie úplne najlajtkovejšie veci, ktoré idú len tak po povrchu mozgu ti a sú úplne ženské. A čo, vieš, že podľa mňa to neznamená, že nemôžeš byť feministka. A feministka som akorát v tom, že naozaj si myslím, že ženy by mali byť na tom rovnako ako muži, ak nie lepšie. A muži by im v tom mali pomáhať. A zároveň by sme si mali tých mužov aj vážiť. Lebo dá sa byť... Myslím, že úplne presná definícia feminizmu. Lebo dá sa byť za ženy a nie proti chlapom. Žien komičiek je málo, na Slovensku teda. Asi možno aj vo svete vlastne v celkom, v tej branži nie je to úplne pol na pol, teda asi by sme povedali. Je to mačistické prostredie? No všetci moji kolegovia sú podľa mňa egoistickí trubiroškovia, ale tak to musí byť, lebo sa živia tým, že sú iní a nemôžeš mať maličké ego, aby si bol iný. A to isté platí o mne. Takže naozaj... Či je to mačistické? Ako to myslíš? Akože, že či mi dávajú nejako vyžrať, že sú chlapi a že ja mám čo? A nemyslím ani tak, že v zlom, ale že či tam, keď si tam jediná tá žena v tej šatni predtým, než idete, že či je to niekedy také, že neustále sa to točí okolo nejakých takých stupidných poznámok možno a že či už sa to niekedy neotravuje, alebo či to takto nefunguje? Oni sú strašne dobrí chlapci, všetci, akože fakt oni vyzerajú ako prvotriedni debili niekedy, ale to sú tak všetko dobrí chalani, takí sú maličky niekedy, takže ja si ich tam jak poctivá žena, taká tá, čo niekde na ulici vidíš a tak to je, vieš, a príde domov a narobí si poriadky, tak ja si myslím, že často v tom backstage chlapci aj oni majú skôr plné zuby mňa, ale vôbec mi to neprekáža, ani nejak necentrujú tú mužskú energiu. Skôr si myslím, že to sú aj chlapi, ktorí majú miestami aj pretlak tej ženskej energie. Takže sa to krásne čistí. Ty teda dávaš stand-upy aj o politike. Robí sa teraz ľahko politický stand-up v týchto pohnutých časoch, že je tak veľa tých situácií, ktoré sa dajú, možno to dáš cez slzy často, zosmiešňovať. Je to teraz ako keby ľahšie? Vieš čo, akorát dneska veľmi intenzívne riešim túto tému, lebo ja ak robím politiku, tak veľmi v náznakoch, hej, že len dám prirovnanie, aby bolo jasné, čo si myslím o nejakom človeku.
ale aktuálne dnes som sa dozvedela teda, jak sme na tom s predvolebnými výsledkami a absolútne mi to, že postavil všetky chlpy na rukách a nohách a všade a som si povedala, že s týmto treba niečo robiť. Ja si pred spaním skoro každý večer púšťam Lasicu a Satinského a týchto ostatných ľudí, ktorí robili politickú satiru v zdánlivo ešte ťažších časoch, ako sme teraz a robili to dokonale. A myslím si, že veľa tých ľudí, ktorí tam sedelo, zmenilo názor alebo sa tomu približovalo cez nich. Takže ja som úplne dneska práve že rozbehnutá. Už som písala niektorým kolegom, že chalani, tu není, že áno alebo nie. My musíme niečo spraviť. Ako máme pár mesiacov na to, je tá situácia katastrofálna, lebo po tých všetkých kauzach, ktoré tu boli, aby sme opäť mali tých istých ľudí, tam, kde boli, je niečo, čo sa mne môže stať. A ja počúvam veľa elít, či už umeleckých, alebo naozaj kvalitatívne edukatívne ľudí, ktorí sú naozaj dôležití pre Slovensko, že odídu z tejto krajiny. A ja si neviem predstaviť, kde táto krajina bude, keď sa zbavíme tých ľudí, ktorí ju tvoria. Takže... Keď si najšikovnejšie odídu. A tí najblbší budú sedieť v parlamente. Takže, ach, je to no. Dneska, no, v súvislosti s týmto mám, že especially dneska deň, že som taká nahnevaná. Ty dávaš tie politické narážky, ako si to nazvala. Tak tie reakcie v Bratislave, v Košiciach versus možno nejaké menšie mesta, neviem, Sabinov, Trebišov, ty akoľvek už ste boli, sú nejaké rozdielne? Alebo vôbec tam nevidíš rozdiel? Paradoxne, akože ak sa bavíme o tom, či je smiech na miestach, ktoré očakávam, tak áno. Väčšinou áno. V Bratislave akurát, že možno, alebo v tých väčších mestách sa na tom zasmejú intenzívnejšie a viac. Ale tým, že tie dediny naozaj netreba brať ako nejaký, vie, že odpad alebo niečo také, tým, že som tam aj žila, tak viem, že tam je strašne veľa ľudí, doslova uväznených. A sa tam skrývajú, nehovoria radšej. Ale normálne sa zasmejú aj v tých menších mestách, že nevidím tam až taký rozdiel. Možno ak ideme do tých citlivých tém, nejaký fašizmus, nejaká Lívia, tieto už naozaj insidery, kultúrblogy, tak to v Bratislave je najväčší výbuch, lebo tí ľudia to vnímajú intenzívne, že to tu je. Ale... Inak to nie je až taký rozdiel. Nie. Ja som si pozrela pred týmto rozhovorom tvoj stand-up v Československu má talent. To bolo 3 roky dozadu, tak zhruba? To bolo 3 roky dozadu. A nedávno som videla tvoj stand-up na 10 narodeninách silných rečí a musím povedať, že ty si sa vypracovala o minimálne 5 tried vyššie. Je to skill? Je to teda nejaká schopnosť, ktorú vieš... Musíš mať teda humor, ale že vieš cibriť ako keby a lepšie pracovať s publikom a podobne. Je to niečo, na čom treba presne tak pracovať ako na čomkoľvek inom? Určite áno. Určite áno. Ja, keď mi niekto toto povie, že videl som tvoje videá na YouTube, tak ja som vždy, že dosť nepríjemné prekvapenie. Ale v Československom talent hlavne bol po 5 rokoch môj nejaký že prvý impuls, že poď zase robiť niečo toto so smiechom. Ja som vtedy naozaj, že dusila bravčovú krkovičku 130 kg v Kysuckom Novom meste. Ja som si vravila, že that's it. Proste toto je ono, ja už tu budem do konca života, možno ešte začnem chodiť do kostola, ale inak nič sa nezmení. A takže to bolo celé nesmelé a až možno až po roku som pochopila, že keď som sa vyrozprávala, vieš, to, čo som mala a už prišiel čas naozaj, že už musíš nejako začať vymýšľať konceptuálne, pozerať sa na to, čo ľudí zaujíma, kde je tá miera, vymýšľať ten vtip nejakú ako konštrukciu, pozerať zahraničné scény a podľa mňa herectvo a energia to je vec, ktorú si všímam až teraz, po 3 rokoch a na tom chcem ešte zapracovať. Takže stále je to robota. Už sme rozdali vodu. Je to možné? Nevadí. Utrieme. O akej téme sa ti najťažšie robia stand-upy? A pýtam sa preto, že neviem, či si videla, na Netflixe má Hannah Gadsby z Austrálie jeden taký diel a je to teda stand-up comedy special, volá sa to Nanette. A ona je teda austrálska predstaviteľka LGBTI komunity a vlastne ten stand-up začne veľmi vtipne, kde ona si robí teda aj srandu z toho, že je lesba a rôzne všelijaké stereotypy a podobne a vlastne v strede sa ten stand-up zmení na svedectvo, kde dorozpráva tie historky, z ktorých si predtým ľudia sa smiali a nie sú až také veselé, lebo hovorí o svojich bolestiach
o tom, ako sa vyrovnávala s diskrimináciou a s rôznymi inými vecami. A že vlastne skončí to tým, že by si chcela dať pauzu, pretože už si nechce robiť srandu zo svojich bolestí, ale chce ísť nejakým spôsobom spracovať. Ty teraz prechádzaš teda asi teda životnou zmenou, si sa presťahovala do Bratislavy, máš za sebou teda rozvod. Čo, rozlišuješ, z čoho si ešte vieš robiť srandu a pomáha ti to na tom pódiu a čo potrebuješ naozaj v sebe spracovať? Mhm. Určite áno. Napríklad o rozvode, akože mám jednovetný vtip, je nič iné. Ani zatiaľ akože nechystám nejakú odvetu, lebo presne takto to cítim, ako si ty povedala, že to sú ešte bolesti, ktoré nie sú spracované a možno je veľa vtipného na tom, ale nie je to na to, aby som si tým neublížila ja. A paradoxné je to, že raz sa mi to stalo, že keď bolo veľmi ťažké obdobie v tom celom, ten rozvod nie je vec jedného mesiaca, alebo ten rozpad vzťahu, ktorý trvá dlhšie, tak v tom období som ja urobila jeden set, ktorý sa týkal práve akože nevery. A vyskúšala som ho v troch mestách, s tým, že predtým som bučala v dodávke a tí ľudia to absolútne nezobrali. Nepochopili vôbec. To? Nemyslím si, že to nepochopili. Myslím si, že ja som nemala v sebe to vyrovnanie a im ma bolo ľúto. Že oni sa na tom, aj keď tam boli vtipy, oni sa na tom nezasmiali, lebo oni cítili, že ja to nemám porobené, spracované, že ten vtip hovorím akože vieš, mám takú slza. Takže povedala by som to tak ľudovo, ale nemôžem, diváka, neoklámeš. A to je svätá pravda, takže keď to boli, tak to ešte nehovor. Zaujímavé. Frustrujete Slovensko? Si v blbej nálade, to sa teraz veľa hovorí, že ľudia sú v blbej nálade. Mm. Aj politici to začali hovoriť, lebo si to teda otestovali v nejakých prieskumoch, že voliči sú v blbej nálade. Ty si v blbej nálade? Vieš čo, ja som asi iba trošku, lebo po dnešnom rane. Nie, ja strašne milujem Slovensko, absolútne. Ja som ako, kto ma pozná, vie, že ja mám doma kroj, že ja som tancovala ľudové tance, že ja si sem tam pustím ľudovky namiesto Ariany Grande, lebo to mám rada. A hrozne som taký patriot. Ale frustruje ma skôr situácia medzi ľuďmi, ako keby, že ja mám pocit, že iba sa nechápeme. Iba sa nechápeme, vieš, ale nefrustruje ma Slovensko ako také. Ja to tu mám fakt rada. Aj všetky tie stereotypy tých babiek s tými nafúfnenými vlasmi, ak idú z toho kostola. Pre mňa to je Slovensko, je to krásne, je to naše. Takže nie som ešte asi v blbej nálade, ale dúfam, že nebudem v najbližších mesiacoch. Uvidíme. Ja som si prečítala v jednom tvojom blogu, lebo ty bloguješ na SME. Samozrejme sa tam prihlásiť teraz aktuálne. Teda neviem, či aj aktuálne, ale boli tam teda blogy staršie. A tam si napísala, nadávam na karmu a auru mám už čierno-čiernu z preklínania osadu. Tak ja ti chcem povedať, že tvoja aura je krásna. A ďakujem ti, že si bola v SME Video. Ďakujem. Aj ty máš krásnu auru. Díky.